Prečo sa niektoré ženy navždy vrijú do pamäti muža? Prečo niektoré vzťahy pretrvávajú v našich mysliach a srdciach, kým iné, ktoré sa zdajú byť rovnako dôležité, zaniknú v hmle času? Čo je to, čo robí človeka nezabudnutelným? Je to niečo, čo dávame, alebo skôr niečo, čo si žiadame? Dnes sa pozrieme na to, čo sa deje v mysliach mužov, keď sa odtiahnu. Čo sa stane, keď sa spojíme s niekým a napriek všetkej intimite zrazu sa vzdialime? Je to skutočne len otázka času alebo niečo hlbšie? A teraz si položme zásadnú otázku. Prečo sa niektoré ženy stávajú neodolateľnými, aj keď sa zdá, že im nie je nič odovzdané? Čo sa skrýva za ich sebaistotou, ktorá ich robí nezabudnutelnými, kým iné ženy upadnú do zabudnutia? Dnes sa ponoríme do filozofie a psychológie vzťahov, ktorá odhalí niečo hlboké o našich inštinktoch, o tom, čo nás priťahuje a čo nás odrádza. Ale predtým, než začneme, nezabudnite. Ak vás tento pohľad na dynamiku vzťahov zaujíma, prihláste sa na odber a zdieľajte toto video s niekým, kto sa možno tiež zamýšľa nad tým, čo robí skutočne nezabudnutelným. Všetci sme sa niekedy pozerali do zrkadla a premýšľali, kto som? Ale čo keď sa pýtame niečo hlbšie? Čo keď sa pýtame, prečo sa niektoré spomienky nedajú vymazať? Prečo niektorí ľudia, ktorých sme milovali, stále žijú v našich mysliach, aj keď sme sa ich pokúsili zabudnúť? Je to tak, že vzťahy a spojenia v našich životoch sú ako zrkadlá. Zrkadlá, ktoré nám ukazujú nielen to, čo chceme vidieť, ale aj to, čo sa skrýva v tme, v tých neviditeľných, nepreskúmaných kútoch našich duší. Tento proces spoznania seba je neoddeliteľný od vzťahov. Často sú to oni, ktoré nám odhaľujú to, čo sme si sami nechceli priznať. Niektoré ženy zostávajú nezabudnutelné. Nie preto, že by dávali všetko, ale preto, že dávajú niečo, čo muž skutočne potrebuje. To, čo je za všetkým, nie je fyzická intimita, ale emocionálna odolnosť. Sú ako svetlo, ktoré vyžaruje z hlbokého ticha. Sú to ženy, ktoré si vážia svoju hodnotu, nielen preto, že niečo dávajú, ale preto, že nechávajú priestor, aby to, čo dávajú, skutočne vyniklo. Mnohé ženy veria, že keď zdieľajú intímny vzťah, muž bude automaticky viac oddaný. Tento mýtus je založený na myšlienke, že fyzická blízkosť okamžite posilní emocionálne spojenie. A predsa je to omyl. Mnohí muži totiž spracovávajú intimitu inak. Namiesto okamžitého spojenia potrebujú čas na to, aby svoje pocity spracovali. A tu sa začína problémy. Čo sa stane, keď žena nezíska okamžité potvrdenie, ktoré očakáva? Môže sa to prejaviť záchvatmi paniky, analýzami každého slova a správy. A čím viac sa žena snaží, tým viac sa muž stiahne. A čo spôsobuje tento krok? Nie je to strata záujmu. Je to zmena dynamiky, ktorá vzniká, keď žena nepochopí, že príťažlivosť nie je len o dávaní. Je o rovnováhe medzi blízkosťou a priestorom. Je to ako tanec medzi svetlom a tieňom. Vzťah potrebuje rovnováhu. A miesto toho, aby sa stala prázdnym odrazom, žena, ktorá si uvedomuje svoju hodnotu, sa stáva magnétom. Je to rovnováha medzi dať a nechať. Žena, ktorá si váži seba, si vytvára priestor nie preto, aby muža manipulovala, ale preto, aby sa vyjadrila. Tento priestor nie je manipulatívny. Je to proste vedomie seba samej. Všetko začína a končí v priestore, ktorý si necháme pre seba. A práve ten vytvára emocionálnu dynamiku. Ak sa muž cíti, že žena je spokojná aj bez neho, začne ju vnímať inak. Prečo? Pretože nie je závislá. A práve toto je kľúč. Príťažlivosť sa rodí zo zvedavosti, z priestoru, ktorý žena vytvára. Epiktet hovorí, nie je to vec, ktorá sa nám stane, ale náš postoj k nej, ktorý určuje našu pohodu. A preto je tak dôležité si uvedomiť, že nie je to len o tom, čo dávame druhým, ale o tom, čo si o sebe myslíme a ako sa s tým postavíme tvárou v tvár náročným situáciám. Naša sila pramení zo sebavedomia a sebauvedomenia. Nejde len o to, čo robíme, ale o to, ako to robíme. Mnohokrát sa stáva, že po intímnom kontakte sa muž vzdiali.
Nepoznáme všetky odpovede, ale to, čo vieme, je, že zmena v dynamike vzťahu nie je výsledkom nedostatku záujmu. Je to skôr reakcia na emocionálny tlak, ktorý sa niekedy objavuje, aj keď si ho možno nevšimneme. Mnohí z nás sa snažia nájsť odpovede na základe malých signálov, či už je to oneskorená správa, alebo jeho chladnejší tón v komunikácii. Mnohé ženy reagujú na tento tichý odstup s panikou. Prečo sa tak deje? Čo spôsobuje, že muž, ktorý ešte nedávno vyzeral zamilovaný, sa náhle stiahne? Je to niečo, čo nás všetkých ovláda. Strach zo straty. Tento strach je základom mnohých našich reakcií. A práve tento strach žene bráni vidieť, že priestor, ktorý muž potrebuje, nie je prejavom nedostatku záujmu. Je to proste jeho spôsob, ako spracovať svoje pocity. Keď žena nezachytí tento moment a naďalej sa ponáhľa s potvrdením, nevie, že čím viac sa snaží získať potvrdenie, tým viac sa muž odtiahne. Tento paradox sa objavuje v každodenných vzťahoch. Niekedy sa muži stiahnu nie preto, že by strácali záujem. Niekedy len potrebujú byť sami, aby si usporiadali svoje myšlienky a pocity. A keď žena vytvára priestor tým, že prestane analyzovať každý krok, začne zrazu vytvárať záujem tým, že jej svet stále pokračuje, aj bez neho. Mnoho žien si myslí, že sa musia neustále ukazovať, dokazovať svoju hodnotu, aby si udržali mužovú pozornosť. Ale v skutočnosti je to práve ten moment, keď sa žena stiahne, keď sa zameria na seba a na svoje vlastné vášne, ktorý začne pôsobiť ako magnet. Je to ako oheň, ktorý nezhasne, pretože neustále priťahuje pozornosť svojim prirodzeným svetlom. Tento prístup je autentický, nie manipulovaný. Sebavedomá žena nie je tá, ktorá sa zúfalo snaží zaujať. Je to žena, ktorá sa stáva neodolateľnou práve tým, že sa nezastavuje kvôli mužovi, ktorý ešte nenašiel svoje vlastné miesto v jej živote. A práve tento prístup, keď sa žena neponáhla s definovaním vzťahu, muža vyzýva. A to je kľúč. Táto výzva nie je založená na manipulácii, ale na vedomí vlastnej hodnoty. Seneca raz povedal, nie sme to, čo sa nám stane, ale to, čo si o tom myslíme. A keď žena prestane vnímať vzťah ako jediný spôsob, ako si udržať šťastie, začína zrazu vytvárať svoju vlastnú energiu. Je to skutočná nezávislosť, nie odlúčenie. Je to práve v tomto priestore, kde muž začína vnímať skutočnú hodnotu. Táto hodnota nie je založená na jej vyjadreniach, ale na jej tichom postoji. Je to tá sebaistota, ktorá ho privádza späť. Muži sú magnetizovaní ženami, ktoré si uvedomujú svoju vlastnú hodnotu. A keď sa žena rozhodne zostať verná svojej hodnote, nezačína muža naháňať ani preháňať očakávania. Nezanechá žiadne prázdne správy, ani nevyžaduje potvrdenie. Namiesto toho pokračuje vo svojom živote a práve toto robí jej prítomnosť neodolateľnou. Muž sa začína pýtať, či jej dokáže dať to, čo ona očakáva. A v tomto sa stáva nezabudnutelnou. A práve v tom tichu, v tom priestore sa začína vytvárať tá pravá príťažlivosť. Zrkadlo, ktoré ukazuje nie iba to, čo je na povrchu, ale aj to, čo je vnútri, v srdci ženy. Muž začne vnímať nielen jej prítomnosť, ale aj hodnotu, ktorá sa nevyjadruje slovami. Táto hodnota je stelesnená v jej sebavedomí. Ak chcete byť nezabudnutelná, naučte sa umeniu nonšalantnosti. Nechajte veci plynúť prirodzene. Nevyžadujte potvrdenie, ale dávajte hodnotu tým, čo robíte a tým, čo pre seba vytvárate. Ukážte mu, že vaša šťastie nezávisí od neho a práve v tejto slobode sa zrazu stane závislý on. Mnoho žien verí, že láska je to, čo ich definuje. Veria, že ak budú milovať dostatočne, ak sa budú starať dostatočne, muž sa k ním priradí. Ale toto je mýtus. Láska je dôležitá, ale nie je to, čo vás robí nezabudnutelnou. Nezabudnutelnosť pramení z niečoho oveľa hlbšieho. Je to o tom, čo máte v sebe. O vašej sebaúcte, o vašej schopnosti vytvoriť hranice a zachovať si svoju identitu aj v tých najintímnejších chvíľach. Keď si žena udrží svoju identitu bez ohľadu na to, čo sa deje vo vzťahu, vyžaruje silu, ktorá je neodolateľná.
A táto sila nie je o tom, že jej záleží na tom, čo si myslí muž, ale o tom, že si váži seba. A to je niečo, čo si muž automaticky všimne. Muži nezostávajú preto, že sú nútení, alebo preto, že ich žena robí všetko, čo môžu. Zostávajú, pretože neustále cítia, že tá žena je výzvou. A nie preto, že im niečo dávajú. To, čo ich priťahuje, je fakt, že žena si uvedomuje svoju hodnotu. Príťažlivosť rastie v priestore, nie v potreby. A práve v tomto priestore sa vzťah stáva skutočne hodnotným. Pretože žena, ktorá pozná svoju hodnotu, nie je tá, ktorá sa opiera o mužov, ale tá, ktorá im dovoluje sa snažiť. Tento moment nevedomej výzvy je kľúčový. Keď muž vidí, že žena si vytvára vlastný svet bez toho, aby čakala na jeho potvrdenie, začne si ju vážiť. Prečo? Pretože sa stáva pre neho nevyspytateľnou, zaujímavou, nevypočítateľnou. A práve táto nezávislosť je tým, čo ho priťahuje. Príťažlivosť nie je niečo, čo sa dá vypočítať. Je to pocit, ktorý vzniká, keď muž cíti, že žena je zaujímavá tým, že si váži samu seba. Žena, ktorá žije svoj vlastný život, žije svoju vlastnú vášeň. A práve to je to, čo robí ženu nezabudnutelnou. Nezabudnutelnosť nepramení z toho, že niečo dáte. Nezabudnutelnosť pramení z toho, že viete, že máte niečo hodnotné, niečo, čo je vaším svetom a ste pripravené ukázať to, keď príde ten správny čas. Seneca raz povedal, nie je to okolnosť, ktorá nás robí šťastnými alebo nešťastnými, ale naša schopnosť vyrovnať sa s ňou. A toto je dôležité pochopenie. Vzťah nie je niečo, čo sa dá ovládať. Príťažlivosť nie je niečo, čo sa dá vynútiť. Skutočná sila ženy spočíva v tom, že nechá priestor tomu, čo príde. Nezúfá, nezatracuje. Rozumie, že jej hodnota nie je závislá na niečom, čo môže ovládať. A tento postoj je nezabudnutelný. A tak sa vráťme k zrkadlu. Čo nám ukazuje? Ukazuje nám, že to, čo skutočne vidíme, závisí od toho, čo sme ochotní vidieť. Nezabudnutelné ženy nie sú tie, ktoré hľadajú potvrdenie. Sú to tie, ktoré sa pozerajú do svojho vlastného odrazu a vidia svoju hodnotu bez ohľadu na to, čo iní hovoria alebo robia. A práve tento pohľad robí ich príťažlivosť nezastaviteľnou. Keď dokážeme prijať svoju hodnotu, keď dokážeme stáť pevne vo svojej sebaúcte, nie len, že sa staneme neodolateľné, ale staneme sa aj nezabudnutelnými. Nezabudnutelnými pre nás, nezabudnutelnými pre svet. Pretože naše svetlo nie je len našou prítomnosťou, ale našou silou, ktorá vyžaruje zo seba bez závislosti na vonkajších faktoroch. Pokračujem v ďalšom rozvíjaní scenára. 4. Blok. Záber na ženu, ktorá stojí pri okne, ticho pozoruje východ slnka. Jej tvár vyžaruje pokoj a rozhodnosť. Svítanie symbolizuje nový začiatok. Ticho. Zrkadlo sa opäť objavuje v pozadí, tentoraz však už s iným významom. Hlas rozprávača pomaly a meditujúco. Keď sa pozrieme do zrkadla, čo vidíme? Kto sme, keď neexistuje nikto, kto by nás hodnotil? Kedy prestávame byť závislí na pohľade druhých? Kedy sa naozaj stávame tým, čím sme, bez ohľadu na to, čo ostatní očakávajú alebo žiadajú? Obraz sa jemne zameriava na ženu, ktorá si s úškrnom zapne kabát, pripravená opustiť miestnosť. Rýchlo sa otočí a pohľad jej spočíva na zrkadle. Zrazu sa jej pohľad stáva intenzívnejším. Pohľad jej očí je vyrovnaný, pevný. Je to práve v tomto okamihu, keď sa pozrieme do zrkadla a vidíme niečo viac ako len obraz, že sa stávame nezabudnutelnými. V zrkadle nie je len náš fyzický obraz. Je to náš vnútorný svet, ktorý sa odráža späť. A ak máme jasný obraz o sebe, tento obraz sa zrazu stáva silou, ktorá dokáže meniť dynamiku vzťahov. Mnohé ženy sa zameriavajú na to, aby zapôsobili na mužov, aby ich získali, ale skutočná sila spočíva v tom, že nezískavame. My si vyberáme. A to je rozdiel medzi tým, byť zapamätaná a zabudnutá. Kedy sa z nás stáva tá, na ktorú nezabudnú, kedy prestaneme byť len obrazom a stávame sa realitou, ktorá vyžaruje z našej hlbokej sebavedomosti.
Muži, ktorí sa rozhodujú, nie sú tí, ktorí sa necítia vyzývaní, ale tí, ktorí sa cítia poháňaní. A ak žena nie je len zrkadlom toho, čo muži očakávajú, ale zrkadlom svojej vlastnej hodnoty, jej sila sa stáva neodolateľnou. Tento okamih, tento priestor, ktorý jej dávame, sa stáva magickým. Nejde o hru. Ide o to, že poznáme svoju hodnotu a preto nečakáme na to, čo nám môže dať niekto iný. My si vyberáme, ako napíšeme svoj vlastný príbeh. Epiktet nám pripomína, že nie je veci, ktorá sa nám stane, ale naša reakcia na ne, ktorá určuje našu pohodu. A takto je i vo vzťahoch. Keď prestaneme byť závislí na odpovediach a reakciách druhých, v tej chvíli získavame svoju moc. Nezávislosť nie je vzdanie sa vzťahu. Je to jednoducho uvedomenie si, že nezáleží na tom, ako sa veci vyvinú, pretože my sme už plní sami o sebe. Žena, ktorá pozná svoju hodnotu, nie je tou, ktorá sedí a čaká na správu. Je to tá, ktorá pokračuje vo svojom živote, aj keď je medzi nimi ticho. Tento druh ticha nie je prázdny. Je to ticho, ktoré hovorí, môj svet nie je závislý na tom, či sa ozveš alebo nie. A práve tento postoj robí z nej nezabudnutelnú. Ženská hodnota nepochádza z toho, čo robí, ale z toho, kto je. Nejde o to, aby ste sa prispôsobovali, aby ste sa stali niečím, čo nie ste. Skutočná hodnota spočíva v tom, že sa stanete presne tým, kým ste, bez ohľadu na to, čo sa odohráva okolo vás. A práve v tom svetle, v tejto jasnej prítomnosti sa stávame nezabudnutelnými. Nezabudnutelnými pre nás, pre svet, pre všetkých, ktorí nás stretnú. Keď nečakáme nič od druhých, ale vnímame našu hodnotu sami, práve to nás robí nezastaviteľnými. Preto ak chcete byť nezabudnutelná, naučte sa stelesniť túto hodnotu. Nenechajte sa definovať ničím vonkajším. Buďte svetlom, ktoré priťahuje, ale nie tým, ktoré je potrebné udržiavať. Buďte tým, kým ste, bez závislosti na tom, čo sa deje okolo vás. A tým, že sa nebudete neustále snižovať, stanete sa ženou, na ktorú sa nikdy nezabúda. Ak vás tento pohľad na vzťahy a hodnotu žien zaujal, nezabudnite dať tomuto videu like, zdieľať ho s niekým, koho by to mohlo zaujímať a prihlásiť sa na odber, aby ste nezmeškali viac podobných tém. Napíšte nám do komentárov, čo vás najviac oslovilo. Ako definujete svoju hodnotu a čo vás robí nezabudnutelnou?